Zdravím vážení priatelia, jak som povedal, tie krátke videá pôjdeme bez intra, lebo sa s tým strašne serem, lebo to strašne dlho, ten program to strašne dlho robí, tie intra. Takže proste intra skratíme na nejaké iné videá, áno. Tam nebudem implementovať. Takže do tých 5 minút nebudem dať intra. V tomto krátkom videu dneska sa stratila zo všetkého krása. Áno. Všimli sme si určite, že do posilovne do gymu sa nechodí cvičiť preto, aby sme cvičili preto, že to máme radi, ale cvičí sa preto, že napríklad sa holky ukazujú svoje časti tela. A to je špatný účel. Jak tie holky, tak tie posilovne. No? Je to škoda, lebo sa stratila krása. Sa proste stratila energia, tá idea, myšlienka, tá motivácia, ten život, tá živá voda, tá radosť, to sa stratila proste, ten zmysel a význam. No, a to sa deje u všetkého proste. Predávajú sa auta v bazároch. Alebo nové auta, miesto aby to robili ľudia, ktorí majú radi auta, ktorí sa tomu rozumejú. Robia to ľudia proste, ktorí im ide iba o peniaze a nerobia to radi. Nerozumejú sa tomu, nerobia to radi, nechcú to robiť, serú sa do toho a to je najhoršie. Ďalej, ľudia, ktorí predávajú jízdne kola. Predávajú jízdne kola, ale neradi majú jízdne kola. Dobre, ne? Ľudia proste, ktorí, čo ja viem, ktorí robia v zdravotníctve, nemajú radi zdravotníctvo. No prečo? Zo všetkého sa proste stratila tá krása, ten význam. Keď niečo robím to preto, že to mám rád. Samozrejme výnimku môžu tvoriť zamestnanie, kde vlastne je to pre tzv. Vyššie dobro. Ale obecne za to, keď niečo nemám rád proste, tak to robiť nebudem. A keď vidíme proste, že človek by chcel pracovať niekde v oblasti, ktorú má rád, ktorej sa dlhé roky rozumie, ktorá ho naplňuje, a miesto toho tam pracujú ľudia, ktorí sa tomu nerozumejú a robia to pre peniaze, tak to potom aj dopadá na tú kvalitu. Áno? Takže proste jednoducho si predstavte proste, že niekto napríklad rád servisuje kola, rád servisuje počítače, trebárs ja, a predstavte si, že tí dvaja to prestali robiť a miesto nich prišiel úplne niekto iný. Jak by to dopadlo? Kto to nemá rád? Len zaplať. Ja som teraz, ten príklad bol Kráľovskú Škodovku, samozrejme znova, už pred niekoľkými rokmi, ale nie je to dlho, odkúpil zas iný akcionár, iný majiteľ by to mali byť, ako tam je. A ten človek proste, na ňom to je úplne vidieť, že to nemá rád. Ten človek pozvyšoval ceny, ponastavil pravidla, buzeruje zamestnancov, proste robí z toho peklo proste, jo. Prečo? Lebo to nerobí z láskou, robí to pre peniaze. Takisto ženy sa stávajú podnikateľkami, podnikajú. Ale oni nerozumejú tomu. Oni proste chcú len peniaze. A doplatí na to nevinný človek. Takže bacha na to. Jo? Ale keď niekto niečo robí rád, tak ani nevie jak, mu to rýchlo zbehlo, ani nevie jak a je šťastný. Takže ďakujem. Na toto si musím dať pozor, jo? Proste, keď to robím rád, darí sa mi, som zdravý. Ak to nerobím rád, škodím okoliu. Ďakujem za pochopenie.